Dobrý deň, vítajte pri 7 dňoch. Ponúkame vám aktuálny prehľad agentúrneho spravodajstva. Slovenské vysoké školy sa od 19. novembra musí riadiť podľa najnovšej novely vysokoškolského zákona, ktorý podpísal prezident Ivan Gašparovič. Novela má pomôcť odhaliť neetické správanie študentov vysokých škôl, zamedziť plagiátorstvu záverečných, rigoróznych a habilitačných prác, má pomôcť vytvorenie systému, ktorý ich porovná s ostatnými uchovanými v príslušnom informačnom systéme, rozhodovať o zaradení vysokých škôl medzi univerzity, vysoké školy bez začlenenia alebo odborné vysoké školy bude parlament a nie vláda. Časťou novely je aj posilnenie mobility študentov. Odstránením administratívnych bariér sa má uľahčiť prestup vysokoškolákov na inú školu alebo zmena ich študijného programu. Aj tento týždeň sa venujeme téme chrípky. Chrípková situácia na Ukrajine sa začala pomaly stabilizovať. Počet nakazených sa za posledné týždne vyšplhal na 1,5 milióna chorých. V posledných dňoch sa situácia u našich východných susedov začala stabilizovať. Epidémia chrípky si vyžiadala celkové 354 obetí. Prítomnosť vírusu chrípky A H1N1 preukázali v 225 prípadoch, z toho sa 17 skončilo úmrtím. Karanténu vďaka klesajúcemu stavu chorého obyvateľstva zrušili po 3 týždňoch vo viacerých oblastiach. Epidémiu chrípky zaznamenali aj naši maďarskí a rakúski susedia. Na Slovensku je zatiaľ situácia v norme aj napriek tomu, že v Prešovskom a Košickom kraji zatvorili niekoľko škôl. Slovensko v rámci prevencie chce nakúpiť očkovacie látky pre 20% populácie, čo je vyše 1 milión ľudí. Podľa lekárov nás chrípkové obdobie čaká na prelome decembra a januára. Už rok môžeme bezvízovo cestovať do Spojených štátov amerických. Po zrušení vízovej povinnosti pre našich obyvateľov nárast turistov sa zvýšil o štvrtinu. Počet vycestovaných Slovákov sa odhaduje na 30 000. Americké víza stáli pre našinca $89. Dnes ich nahradila elektronická registrácia. Pred plánovanou cestou do USA stačí vyplniť online formulár, ktorý systém ESTA spracuje a väčšinou žiadateľov potvrdí. Počet zamietnutých víz pre Slovákov je veľmi malý. Americká strana chce zaviesť platenie poplatku vo výške 7 €, čím chce pokryť náklady spojené s prevádzkou ESTA. Aj vďaka bezvízovému styku z USA máme zjednodušenú cestu za našimi blízkymi za veľkou mlákou. Vedci z Európskej organizácie pre jadrový výskum v ženevskom CERNe začali opäť s postupným spúšťaním najväčšieho urýchľovača častíc na svete. Veľký hadrónov urýchľovač bol po 13 rokoch prác spustený minulý rok do prevádzky. Náklady na vybudovanie urýchľovača v obrovskom podzemnom zariadení vo švajčiarsko-francúzskom pohraničí stáli vyše 3 miliárd eur. Vedcom má pomôcť objasniť rôzne fyzikálne záhady a nájsť odpovede o vesmíre. Spúšťanie protónových častíc malo začať cez víkend. Od 20. novembra platí na našich cestách nová vyhláška, ktorá upravuje zákon o podmienkach prevádzkových vozidiel v premávke na pozemných komunikáciách. Pre vodičov je pripravených niekoľko nových predpisov. Najväčšie zmeny nastali v povinnej výbave, kde sa vypúšťajú náhradné žiarovky, elektrické poistky a ťažné lano. Zmena nastala aj pri náhradnej pneumatike, ktorá patrila do povinnej výbavy. Vozidlá, ktoré majú prostriedky na bezdemontážnu opravu poškodenej pneumatiky umožňujúcu dočasné použitie, nemusia mať náhradné koleso. Taktiež podľa vyhlášky nesmú byť v zornom poli vodiča umiestnené žiadne predmety, ktoré by obmedzovali výhľad vodiča. Policajný zbor Slovenskej republiky si na povinnú výbavu dáva pri cestných kontrolách veľký pozor. Ak nespĺňate požiadavky novej vyhlášky, môžete na to doplatiť vysokou pokutou. Ak máte problém sa naučiť cudzí jazyk, tak pozerajte filmy v pôvodnom jazyku s pôvodnými titulkami. Holandskí výskumníci uskutočnili experiment a vďaka nemu sa zistilo, že ak pri štúdiu cudzieho jazyka okrem akustickej podoby jazyka reči vníma študent aj optickú podobu písmo, tak dosiahne vo svojom štúdiu omnoho lepšie výsledky. Výskum sa uskutočnil na holandských študentoch, ktorým až 25-minútové sledovanie pri plnom sústredení prinieslo nové poznatky z angličtiny. Pohľadnice UNICEF oslávili svoju 60-ku. Pohľadnice namaľované deťmi pomáhajú Detskému fondu OSN zlepšiť životnú situáciu deťom na celom svete. Každý rok predá UNICEF 100 miliónov pohľadníc.
Aj vami zakúpená pohľadnica pomôže deťom mať lepší život. To je z prehľadu agentúrnych správ všetko. Uvidíme sa o 7 dní pri 7 dňoch. Dovidenia.